Tak jak vedeli ľudia, a ja som ten týždeň začal s pondelkom. Stanul som ráno skorej, bo potreboval som vybaviť zdať som na úradze. Prídem do kuchyni, syn siedzi za stolom, pije kávu a číta novinky. Co? Ty dneška nejdeš do roboty? Kúknul na mne, pre Boha. Ja som myslel, že som už tam. Nafrištikoval som še a vyražil som v ústreci hlavnej úlohy dňa. Začať še malo uradovať od 9. a ľudí stalo na chodbe jak pred lyžiarským vlekom. Po chodbe pobehovali úradníci s mašľu a kufríkami a 3 úradničky s papírami v ruke mali vážny rozhovor. I keďže nepatrí sluchac, intenzita ich hlasu to umožnila mojim javiskovým uchom. Náš vedúci, ktorý jedna, povedal, že mi dá 5000 korunový plat s potešením. Vyšviala som ho. S potešením musí dať 8000. Na to druhá vám skontrovala. Je trápne. Mne sa spýtal, keľo mám úderov za minútu. Odľud som mu povedzela, chceli ste sekretárku či boxera? Predsa jej s porozumením prikývla, že dneška je najlepší nič neznac, aspoň že človek nemusí rekvalifikovať. Využil som to, že mám po ruke naraz 3 a hovorím, mocno sa ospravedlňujem, že vás vyrušujem vo vážnym rozhovore, ale ja by som potreboval len tlačivo. Všetky naraz puštili, to môže povedať každý. A tlačivo dáva osobne pán vedúci. Naraz še dvere otvorili, pán vedúci z vratku vyšol z vážnu tváru, jak majiteľ skladu bandurkov. A keď uvidel toto 3, še na jednu ušmial. Dneska vás, Anka, zoberiem domov autom. Ďakujem, pán vedúci, ale dneska musím byť skoro doma. O paru minúty išol nazad, ešte s 3 kufríkami. Začul som, jak jeden hutorí. Musel som prepušiť sekretárku, bo neznala nič. A ja za to hutorí druhý, že znala všetko. Moja, zduploval treci, zas ovládala 3 jazyky, no ani jeden za zubami. Dvere vše za nima zavreli a o minútu vyšla taká vymaľovaná, jak bojový indián a oznámila nám, že musíme čekať, bo pán vedúci má neodkladne vybavovanie. Momentne mi ľudia mojho prišlo na rozum, že keď chce byť chlop sekretárom, musí mať 20-ročnú prax. Ale sekretárke stačí 20 roky života. Z myšlienok me vyrušil ďalší s mašľu a kufríkom, keď sa me spýtal, nešiedlnul taký s kozou vriadkou? Reku išol, ale mal svoju. Aj na mne kuknul, ale pre zmenu jak maliteľ kysloho mlíka. Zaklopal a vošol. Ručičky na hodzinkoch sa už blížili ku 11, keď národ na chodbe začal šomrať a toti v kancelárii naplňali teóriu, že národ treba trímať v nervozice, že by nestracil revolučnosť. Ľudia častejší začali na mne kúkať, jak na javisku, a z otázku v očoch na mne, co spravím. Ja som sa im ospravedlnil, zaklopal a vošol. Potomok Apačov klepal na stroju a ja jej hutorím klepece jak blesk. Nelichoďte, ja vám nelichotím, aj blesk udre sem tam. Skočila. Pán vedúci neprijíma, to je v poriadku, ja mu nič nenešem. Pán vedúci a kufríkovo majiteľe šedzeli pri káve s úsmevom, ktorý im stvrdnul, keď skúkli na mňa. Prosím vás, ja chcem len jedno tlačivo a kvôli tomu som už 2 hodiny na chodbe zbytočne. Koza briadka šervenel. My sme tu vážení 8 hodín zbytočne. Reku, to vidím. A vypnite ventilátor, že by ste netrepali do vetra. Začal lapať po vzduchu, keď do miestnosti vlecela spomínaná Anka z chodby. Pán vedúci, požičaj mi 100 korún. Vrátim ti, keď budeš môcť.
To už namaľovaný Apač mi podával mesto jednoho 3 tlačiva a ja za úžasu tých v kancelárii i tých na chodbe som opúšťal úrad. Úlohu dňa som splnil.